Ja hneď na úvod uvediem, že naša diskusia bude trvať 48 minút. Potom bude priestor na vaše otázky. Dúfam, že ich bude dosť, lebo určite to nestihneme za tých 48 minút prebrať. Musím povedať, že s Daliborom mám skoro intimný vzťah, pretože sa poznáme od roku 2001, keď som ho stretol na Liberálnej univerzite organizovanej Liberálnym inštitútom v Jindřichovom Hradci. Pamätám si to veľmi dobre, lebo vtedy som stretol aj svoju súčasnú manželku. A ja som tam bol ako čerstvý absolvent vysokej školy a prišiel nám taký mladý gentleman, 17-ročný, s klobúkom a v ruke držal, teraz neviem, či to bol Bastiat vo francúzštine, a to som ako pochopil, že ako tento človek do 17 rokov prečítal viac ako ja do 30, a že takto nejak vyzerá intelektuál, ktorý sa púšťa do ťažkých debát. A preto som veľmi rád, že aj po tých 75 rokoch, čo sme sa prvýkrát stretli, si nám napísal túto ponuku, že môžeme spolu robiť ekonomické reči, pretože ja Dalibora veľmi rád počúvam a myslím, že budete mať rovnaký zážitok aj vy po tejto diskusii, pretože ak niečo popisuje jeho prístup, tak ako je to hlbavosť, ktorá ale rozhodne nie je vajataním. Toľko môj úvod, dúfam, že som ťa nejak nezaskočil, nevytiahol som nejaké intimnosti z našeho vzťahu. No, predovšetkým rado veľmi pekne ďakujem. Chcem sa vám všetkým vopred ospravedlniť, pokiaľ nebudem úplne zrozumiteľný alebo koherentný v priebehu tohto večera. Ja som sem dnes ráno priletel zo Spojených štátov, vypil som asi 7 káv, tak sa žartovalo o infarktoch. Ak ma tu teda šlak trafí, tak budete vedieť, že to je z toho, nie z očkovania. A rado som rád, že si pripomenul túto paleolitickú našu históriu. Ja som bol na gymnáziu vtedy, pamätám si, ako som si nechal profesorom Šímom napísať ospravedlnenku na ten týždeň, ktorý som vymeškal v Jindřichovom Hradci. Pamätám si na milú pani manželku, ktorá ma, myslím, že o pár mesiacov neskôr ubytovala, keď som išiel na prijímacie pohovory na Karlovú univerzitu do Prahy, takže to je veľmi, veľmi milá spomienka. Naposledy som tu v tomto šerci, v tomto pódiu sedel v roku 2020, keď som bol kandidátom koalície Spolu progresívne Slovensko do Národnej rady, takže to vám asi hovorí všetko, čo potrebujete vedieť o mojom politickom úsudku. Každopádne teda teraz rád by som povedal pár slov o mojom pracovisku, kde teda 8 rokov som, z ktorého som si zobral pár mesiacov neplatené voľno na účely parlamentnej kampane v roku 2020. A American Enterprise Institute je organizácia, ktorá existuje tak od polovice 30. rokov. Pôvodne sa to volalo American Enterprise Association. Išlo akúsi odpoveď amerických industrialistov na politiku New Dealu, kedy ešte ľudia, ktorí prichádzali zo súkromného sektora, mali pocit, že Spojené štáty sa prikláňajú príliš silno k ekonomickému plánovaniu a pomerne ťažkopádnej intervenčnej politike. Odtedy AI v podstate zmutoval do podoby jedného z najväčších stredopravých think tankov vo Washingtone. Našim takým stredolavým ekvivalentom bol Brookings, ktorí sú naši susedia na Massachusetts Avenue. Ako jedna vec, ktorú potrebujete vedieť o tej americkej think tankovej scéne, je, že tieto organizácie v zásade môžu vyzerať ako Ines, ale sú proste rádovo väčšie. U nás pracuje snad 250 ľudí. Máme pomerne štedrý rozpočet. To, čo definuje AI, je síce to, že naše ťažisko bude niekde napravo od stredu, ale súčasne v tej organizácii vládne akademická sloboda. To znamená, že máme tam republikánov, máme tam demokratov, máme tam ľudí, ktorí sa pozerali možno ústretovejšie na Trumpa. Väčšina z nás sa na Trumpa pozerala pomerne neústretovo, veľmi často spolu nesúhlasíme.
zahranično-politickí analytici a ekonómovia majú veľmi rozdielne pohľady na súčasné otázky, čo sa týkajú Číny, výrobných reťazcov a podobných otázok, ktoré dnes rezonujú verejnou diskusiou. A to, čo robíme, je, že produkujeme výskum. My sme taká univerzita bez študentov, v tom zmysle, samozrejme, ten výskum má byť nejakým spôsobom relevantný pre tvorcov verejnej politiky, čiže sme pozývaní svedčiť ako experti pre rozličné komisie kongresu, briefujeme ľudí z administratívy, či už demokratickej alebo republikánskej. Je tam ešte nejaký iný Slovák v týchto think tankoch? Náš dobrý kamarát Marian Tupý pracuje v Cato. A niektorí z vás možno poznáte Tomáša Helebranda, ktorý je teraz na Slovensku, pokiaľ viem, ktorý dlhé roky pracoval v Peterson Institute, ktorý je veľmi prestížnym inštitútom venujúcim sa medzinárodnej makroekonomike. Uh-huh. Čiže nájdu sa. A Európanov je vás koľko v tom Enterprise Institute? To ti akože z brucha asi neviem povedať, ale akože v AI sa nájde taký ako dobrý tucet ľudí, ktorí sú či už teda Európania, alebo Európania, ktorí ako môj kolega Leonard proste emigroval do Ameriky v 70. rokoch, takže nájde sa. Spomnite si, kedy ste naposledy použili slovo tucet. A v angličtine je o mnoho častejšie ako v slovenčine, nie? Ten dozen. Strácam preto cit. Tucet je podľa mňa úplne štandardné slovenské slovo. Poďme k tvojej knihe. Po slovenský preklad asi nie je oficiálny. Ako ju prekladáš do slovenčiny? Asi spravovanie Európskej únie v rozdelených časoch. V rozdelených časoch. Tak, a čo by si povedal, že Európsku úniu momentálne najviac rozdeľuje? Odpoviem na tú otázku, ale predtým, ako na ňu odpoviem, tak by som chcel možno dovoliť taký akože úkrok naspäť a trošku tú knižku zasadiť do kontextu keby môjho premýšľania o európskej integrácii z takého klasicky liberálneho pohľadu, z ktorého k tomuto prichádzam. Ja som strávil veľkú časť svojho profesionálneho života v takých ako stredopravých kruhoch medzi či už americkými libertariánmi, klasickými liberálmi, konzervatívcami, aj americkými, aj britskými a vždy mi trošku vadil taký ako reflexívny euroskepticizmus, ktorý v tých kruhoch panoval. Potreboval som sa ozvať, cítil som, že potrebujem niečo k tomu povedať a napísať okolo roku 2015-2016, kedy teda to britské referendum sa stávalo realitou. Napísal som knižku 2016, ktorá sa volala, že Towards an Imperfect Union, a Conservative Case for the EU, kde som sa snažil vysvetľovať mojim priateľom britským konzervatívcom, že jednoducho prípadný odchod Spojeného kráľovstva z únie nevyrieši žiadny z problémov, ktorý oni si myslia, že z Európskou úniou mali, že tiež z pohľadu klasicky liberálneho alebo hajekovského v tých 40. 50. rokoch bolo brané ako samozrejmosť, že európsky kontinent potrebuje akúsi kvázi federalistickú štruktúru na to, aby akoby excesy ekonomického nacionalizmu a protekcionizmu boli nejakým spôsobom obmedzované. A vždy má ako keby na tej únii, ako to vychádza z tej slovenskej skúsenosti, že my vieme, že jednoducho náš prístup do Európskej únie a to, že spolu s nami sa otvárali keby tomu európskemu trhu ešte 12 ďalších postkomunistických ekonomik, že to bol dôležitý motor reforiem a rastu. Nenutne tým, že by sme bezhlavo preberali európske aky, ale to, tým, že to vytvorilo akýsi kompetitívny tlak na tvorcov verejnej politiky na Slovensku. A mám rád 4 slobody, mám rád spoločný európsky trh. Ale nikdy som v tomto nebol akože úplne naivný. Hej, pán Sulík hovorí o ľuďoch, že sú eurohujerovia. Myslím, že to sa raz ušlo aj mne z jeho úst, čo mu nezazlievam, to je poriadko. Lebo ja vždy, keď som v Londýne, bol som naposledy v Londýne v apríli, som bol na diskusii s Lordom Frostom, ktorý bol hlavný britský vyjednávač pre Brexit, a Matthew Elliottom, ktorý bol riaditeľ kampane za odchod Británie z únie, tak tam som vyzeral ako arcifederalista.
večer predtým som bol na paneli v Bruseli s Klausom Wellem, ktorý je taký, že bývalý generálny tajomník Európskeho parlamentu, ktorý je autor Spitzenkandidaten systému, teda toho, že európske politické strany majú nominovať svojich kandidátov na šéfa komisie, tak tam som zase vyzeral ako arci euroskeptik. Čiže ani na jednom z tých pólov sa necítim úplne dobre. A nikdy som nevedel pomenovať, že prečo to tak je. A to sa snažím urobiť v tej knihe. A si myslím, že ako keby tá centrálna vec, ktorá ma na tom európskom projekte omíňa, je to, že nikdy nebolo jasne vyriešené, že čo Európska únia má byť a čo Európsky integračný projekt má byť. Či je to ako keby federálny štát, ktorý sa len postupne buduje, alebo je to medzinárodná organizácia. Pretože ak sa na tú Európsku úniu pozriete ako keby zvonku, tak je samozrejme, že ide o niečo oveľa väčšie, zložitejšie, zahŕňajúce oveľa viac ako keby spolupráce medzi krajinami, než iba bežná medzinárodná organizácia. Európska únia má ako keby atribúty štátu, má vlajku, má menu, má volený parlament, ale súčasne má najvyšší súd, ktorý má rozhodovať ako keby v sporoch medzi komisiou, krajinami a tak podobne. Ale zase súčasne na rozdiel od ako keby federálnych štátov normálnych nemá nejaké ozbrojené sily, nemá dane, je závislá na príspevkoch členských krajín, doposiaľ nemala ani svoj vlastný dlh. No a teda na tú otázku, že čo tá Európska únia vlastne je a ako ju máme chápať, sa snažím odpovedať teda v tejto knihe Governing the EU in an Age of Division, ktorá teda, musím povedať, že ona vyšla na americkom trhu za veľmi priateľnú cenu $103.50. To usúdil môj britský nakladateľ, že je dobrá cena. A tiež mi povedal, že ak sa bude dobre predávať, tak potom vydajú lacnejší paperback. Takže to je to, kde potrebujem vašu spoluprácu a ochotu urobiť nejakú ako finančnú investíciu do tohto, pretože tým umožníte väčšiu dostupnosť tej knižky pre ostatných. Čiže odpoveď na tú otázku veľmi krátkosti je taká, že po dlhé roky sa bralo či už teda európskymi predstaviteľmi samotnými a veľkou časťou európskych politických elít ako samozrejmosť, že Európska únia je projekt budovania štátu, tak povediac. Bola taká teologická vízia toho, že niekde je konečná stanica, do ktorej sa snažíme dostať, a tá konečná stanica je nejaký taký ako federálny alebo aj možno centralizovanejší európsky štát. A to viedlo európskych politikov k tomu, aby robili kroky do tmy, ktoré boli často veľmi riskantné, ktoré spočívali v tom, že toto je tá Jean Monnetovská metóda krájenia salámy, tak povediať, že sa urobia kroky k tesnejšej spolupráci v niektorých oblastiach v nádeji, že to prinesie viacej spolupráce v iných oblastiach a že ako keby sa dá do pohybu ten proces integrácie. No a to ako po príklade, nemusíme chodiť ďaleko, príkladom je napríklad ten priamo volený Európsky parlament, ktorý do 70. rokov nebol priamo volený a nádejou, ktorú do neho vkladali zakladatelia, bolo, že ak budeme mať priamo volený Európsky parlament, tak budeme mať potom aj nejakú európsku demokraciu skôr či neskôr. To bohužiaľ 40 rokov neskôr, 50 rokov neskôr sa tak celkom nestalo. Podobne spoločná európska mena bola zavedená napriek varovaniam celého spektra ekonómov pravicových, lavicových, ktorí varovali pred tým, že jednoducho eurozóna nespĺňa predpoklady optimálnej menovej oblasti takzvanej. No, tá spoločná mena bola zavedená s nádejou, že skôr či neskôr bude neodvratné učiniť kroky, ktoré urobia z nej optimálnu menovú oblasť. Že napríklad budeme mať systém fiskálnych transferov, že budeme mať väčšiu flexibilitu na trhu práce a tak podobne. No to sa nestalo. Podobne som veľkým fanúšikom schengenského priestoru, toho, že nemusíme ukazovať pasy na hraniciach, no ale súčasne je ťažké si predstaviť, že tento schengenský priestor je udržateľný bez nejakej formy spoločnej imigračnej a azylovej politiky. To je tak trochu, ako keby v Spojených štátoch bola ako keby ostraha spoločnej americkej hranice ponechaná v rukách Texasu a Nového Mexika a Kalifornie. A štáty, ktoré sú vo vnútri únie, ako keby nemuseli nič robiť. No a to sa nám ako keby vypomstilo v tom roku 2015-2016.
A problémom je... Ja ti trošku do toho skočím, okay. Lebo ty si akoby pomenoval ten taký, že ever closer union. Že ano. Toto je ten jediný spôsob, akým môžeme rozvíjať Európsku úniu. A ty vlastne hovoríš, že možno by sme to mohli nastaviť inak? Nie, že by sme to mohli, ale asi musíme. Lebo to, čo ako keby táto politická kultúra, tento mindset so sebou nesie, je to, čo slávny italianský politológ Gian Domenico Maggiore nazval politická kultúra totálneho optimizmu. Že vždy pristupujeme ku krokom, o ktorých predpokladáme, že budú mať len najlepšie možné dopady. A potom sme prekvapení, keď tie najlepšie možné dopady nemajú. Ako iným príkladom je, ja som teda dosť starý na to, aby som spredal Lisabonskú agendu, ktorá mala z Európskej únie urobiť najkompetitívnejšiu ekonomiku založenú na znalostiach do roku 2010, myslím, a potom bola nahradená agendou Európa 2020. Teraz nemáme už agendu kompetitívnosti, teda nejakú, ale vždy sa akoby pristupuje k týmto veľkým sľubom, ktoré nie vždy k ním ide ruku v ruke, akoby tá realita verejnej politiky. No a súčasne, čo sa stalo tej únie, že tým, ako sa tá únia rozširovala, tak sa dramaticky zvýšila akoby rôznorodosť jej členov. A ja si dovolím tvrdiť, že existuje akýsi trade-off medzi tým, ako hlboko môže integrácia ísť a ako veľmi rôznorodú koalíciu aktérov bude zahŕňať. A ak teda o tom pochybujete, tak si predstavte, že ako rôznorodá bude Európska únia, keby do nej mala vstúpiť Ukrajina napríklad. A zamyslite sa nad tým, že či bude možné prevádzkovať spoločnú poľnohospodársku politiku tých parametrov, ako je prevádzkovaná teraz s krajinou, ktorej poľnohospodársky sektor vyzerá ako ten na Ukrajine. Takže on to bolo vždy taká trošku ilúzia, že inštitucionálnymi reformami tento trade-off medzi rozmanitosťou a hĺbkou integrácie vieme nejako odstrániť, ale jednoducho, ak si pamätáte to posledné cvičenie, ten posledný pokus o prepísanie európskych zmluv, tak to je niečo, čo myslím, že nikto si nezdrúfa znovu zopakovať, pretože vieme, že by to asi neviedlo. To bola ústava, pokus o ústavu? No 2004 bol pokus o európsku ústavu, ktorá bola potom v nejakej forme teda prepracovaná, prepísaná a nakoniec chválená teda po opakovaných referendách v Írsku ako Lisabonská zmluva, potom čo teda prezident Václav Klaus nakoniec ju tiež podpísal a tak podobne. Ale akože bola to skúsenosť, ktorá myslím si, že nikomu ako keby neprináša dobré spomienky ani v Bruseli. Takže sme ako keby ako v Európe, ktorá má ten svoj inštitucionálny rámec celkom ako daný a veľmi ťažko sa tento rámec zmení. Čiže ja nie som tu akože s receptom, ako meniť veľmi európske poriadky. Iba hovorím, že by sme mali možno sa prestať pozerať na európsky projekt ako na niečo teleologické, čo má viesť k nejakému želanému cieľu. Jednoducho akceptovať to ako akýsi nedokonalý nedokonalé európske politické usporiadanie, na ktoré mimochodom historicky sme boli veľmi dlho zvyknutí. Keď sa pozrieme na keby ústavné poriadky, tak ako existovali v Svätej ríši rímskej alebo v poľsko-litovskom spoločenstve a tak podobne. Keby od konca proste rímskej ríše nikdy sa nepodarilo Európu politicky centralizovať. Na to sú veľmi ako dobré dôvody, prečo sa to nepodarilo. A vždy tá Európa žila v nejakých ako takých kvázi federálnych, veľmi zložitých štruktúrach, kde boli rozličné zdroje politickej autority, rozličné zdroje moci. A do nejakej miery tá Európa tých národných štátov, tak ako sme ju poznali na konci 19. storočia a potom s tými dvoma svetovými vojnami, bola ako keby únikom z toho historického status quo. A ten európsky projekt je tak trošku návratom do toho takého zložitého, kvázi federálneho, ale nie úplne akože usporiadaného proste politického poriadku. A s tým sa si myslím, musíme naučiť žiť a musíme prestať akoby snívať sny o tom, ako z toho urobíme niečo, čo to nie je. Ako hovoril Kant o ľudstve, že z krivého dreva ľudstva sa nikdy nevytesá nič rovné, tak si takisto myslím, že jednoducho to je súčasť toho európskeho údelu, že toto bude kontinent, ktorý bude vždy rozdelený, trošku rozhádaný, bude mať spoločné nejaké kultúrne politické rámce
ale jednoducho nemá zmysel sa snažiť z neho vyrobiť niečo, čo, čím nie je. Dnes je to predovšetkým Európska komisia, ktorá má takú tú schopnosť a možnosť pripravovať legislatívu. Potom je tam Európsky parlament, kde dochádza vlastne obyčajne k sprísňovaniu tej legislatívy, ten pridáva. Potom je nejaká Európska rada, ktorá častokrát jednohlasne musí rozhodnúť o prijatí, neprijatí tých direktív. A ty vlastne v tvojej knihe vravíš, že my máme možnosť efektívnejšej spolupráce. Áno, čo neznamená nutne viac spolupráce vo všetkých oblastiach, ani to neznamená nutne menej spolupráce. Ako ťažké je, a to vieme ako z rôznych iných kontextov, že v momente, keď niečo už existuje, tak je ťažké sa toho zbaviť. Hej, to ako je celá proste písmenková polievka rozličných agentúr, organizácií Spojených národov, ktoré niekde akože prežívajú, že nevia, nerobia nič extra relevantné. Akože to ja si neželám pre Európsku úniu, pretože si myslím, že ona robí veľa, veľa užitočného, akože tie štyri slobody, spoločný európsky trh, ja neberiem ako samozrejmosť. Ale myslím si, že je veľmi dobré sa zamyslieť vážne nad tým, že keď niekto chce posúvať ten európsky projekt ďalej, tak v akých oblastiach a či na to existuje zhoda naprieč členskými krajinami. Akože existoval taký zlozvyk, ktorý sa volá komunitná metóda v Bruseli, ktorý v podstate vychádza z toho, že všetky nové politiky a priori by sa mali brať ako niečo, na čom participujú proste všetci zúčastnení spolu. A ja si nemyslím, že to je, ako za prvé teda to potom v realite tak ani nevyzerá. A za druhé nevidím nejaký silný dôvod, prečo by to tak malo byť. Akože Európska únia nie je nejaký monolit, ale môžeme o nej premýšľať ako o celej sérii akože integračných projektov, ktoré bežia paralelne medzi sebou a na ktorých nemusia sa vždy zúčastňovať tie isté koalície aktérov. To už tak do nejakej miery tak je, hej, že nie všetky členské krajiny Európskej únie sú členmi eurozóny. Niektoré nie sú členmi eurozóny, aj bez toho aj mali nejaký ako formálny opt-out z toho, ale nikto nebude proste nútiť zajtra Poliakov alebo Švédov, aby vstupovali do eurozóny, pokiaľ tak sami nechcú učiť. Sú krajiny, ktoré nie sú v šengenskom priestore, teda Írsko sú nečlenské krajiny, ktoré sú v šengenskom priestore, sú nečlenské krajiny, ktoré sú v spoločnom trhu, takže si myslím, že možno by bolo užitočné a možno by znížilo keby grády ako tých ako existenčných kríz, ktorými Európska únia prechádza z času na čas, ak by sme uvažovali nad týmito otázkami separátne a jednoducho naučili sa akceptovať to, že nie všetci musia vždy robiť všetko. To bolo, 2016 vydala Junckerova komisia taký, že white paper o budúcnosti európskej integrácie, kde ako jednu z možností povedala, že tí, čo chcú robiť viac, môžu robiť viac. A to sa dá v rámci tých existujúcich zmluv urobiť. V Lisabonskej zmluve je tzv. Článok 20, ktorý umožňuje menším koalíciám členských krajín využívať zdieľané kompetencie európske a proste robiť niečo spolu s podporou európskych inštitúcií, aj keď sa na tom nechcú zúčastňovať všetci. A už sme to ako keby videli príklady toho, či už PESCO je v zásade ako také... Počkaj, to musíš vysvetliť. Permanentná spolupráca v oblasti obrany a bezpečnosti, ktorá v podstate zahŕňa rozličné také medzivládne projekty, či už vývoja nových zbraňových systémov, alebo battle groups alebo podobné veci. A to je v podstate akože mimovládna, medzivládna iniciatíva. To nie je nejaká, že európska armáda v nejakom zmysle. A to mne príde ako keby taká najviac schodná, flexibilná platforma, na ktorej akože sa dá robiť viac pre tých, ktorí chcú viac, bez toho, aby sme do toho ťahali tých, ktorí viac robiť. To mňa napadá taká provokatívna myšlienka, že by sme sa pozreli, na ktorých veciach participuje Švajčiarsko, čo by bol taký indikátor, že toto sú tie efektívne veci, ktoré Únia zabezpečuje. Ale chcem sa spýtať takto. Ak by sa rozšírili tieto možnosti spolupráce medzi jednotlivými krajinami a medzi jednotlivými vládami, tak
či by sa nepostavil Európsky parlament a povedal, že vy nás obchádzate, my sme predsa zvolení občania, poslanci, ktorí majú o všetkom rozhodovať a my chceme rozhodovať aj o tej vašej spolupráci. Takže ono ako formálne by Európsky parlament samozrejme nikam neodišiel. Ako formálne ten Európsky parlament akože je zakotvený v tých zmluvách, voľby prebiehajú, Európsky parlament hrá úlohu pri schvaľovaní novej európskej legislatívy, ale z praktického pohľadu áno, ako dôležitosť Európskeho parlamentu v rámci tých inštitúcií európskych by asi relatívne klesla, ale zase musíme sa spýtovať aj teraz, že čo, aké očakávania máme od Európskeho parlamentu ako keby teraz, lebo to nie je normálna keby legislatívna komora nemá zákonodárnu iniciatívu, nefunguje v nej bežná dynamika medzi keby koalíciou, opozíciou, tak povediac. Ako ten dnešný Európsky parlament je tak trošku ako výsledok tej monetovskej logiky, hej, že vytvoríme inštitúciu, ktorá dá potom základ európskej demokracii skrze priame voľby, európske strany, špicem kandidáta, no to nefungovalo, hej, stále keby tie politické debaty sú veľmi ako výsostne národné, či sa nám to páči alebo nie, tak iba hovorím, že ako možno nemusíme že opakovať to isté dokola, očakávať iné výsledky a možno sa musíme zmieriť s tým, že jednoducho pokiaľ si myslíme, že spolupráca v nejakých oblasti je dôležitá pre ten európsky projekt, tak nech ju robia jednoducho členské krajiny ako v nejakom ako čísle N, ktoré je menšie ako 27. Keby sme takúto formu flexibilnejšej spolupráce mali už aj 5 rokov dozadu, tak myslíš, že by došlo k Brexitu? Takže ono, ako inštitucionálne tá forma bola možnosťou vždy. Problémom bolo, že jednoducho tá politická kultúra neexistovala, nebola nastavená tým smerom. A to je vidno na tej debate, ktorú mali Briti s európskymi inštitúciami, európskymi vládami ohľadom tých tzv. Inward benefits, teda ako keby daňových benefitov, na ktoré mali nárok pracovníci v Spojenom kráľovstve. A z britského pohľadu išlo o niečo, čo bolo keby súčasťou britskej sociálnej politiky a jednoducho Briti chceli, aby tieto benefity boli vyhradené pre britských občanov. No a to z európskeho pohľadu predstavovalo akúsi formu diskriminácie nezlučiteľnú so spoločným európskym trhom. No a to si myslím, že nebolo zrovna užitočné. Akože tam existuje taká akože šedá zóna, že čo presne ako keby ako musíme sa zamyslieť nad tým, že ako hlboko chceme, aby ten spoločný európsky trh išiel, pretože jednoducho integrácia medzinárodná, ktorá ako funguje na nejakom medzivládnom základe bez spoločných demokratických inštitúcií bude vždy politicky kontroverzná. To je ako slávny príspevok ekonóma Danny Rodricka o takej tzv. Rodrickovej trileme ukazuje presne toto, že jednoducho, že nútiť Britov do toho, aby vôbec nediskriminovali ako v tom pri dizajne svojich sociálnych politik medzi domácim obyvateľstvom a inými európskymi občanmi, ako v tomto prípade proste veľmi škaredo sa vypomstilo. To bolo ako podľa mňa tým hlavným hnacím motorom tej britskej debaty, akože tá imigrácia a to všetko, ako sa to vyrobilo. No, keby sa Slovensku podarilo presadiť pravidlá rodinnej politiky na európskej úrovni, tak myslím, že by vystúpilo aj Nemecko. To je možno, no a ešte, ak môžem ešte jednu vec, akože k Brexitu, kde mi prišla, a ja teda akože opäť, ja si myslím, že Brexit bol akože z britského hľadiska blbým nápadom. Briti sa veľmi akože sťažovali, že ako členstvo v Únii narušuje ich suverenitu a že jednoducho sa od nich rozhoduje bez nich. A realita je presne naopak, že teraz sa od nich rozhoduje bez nich, lebo nie sú pri tom stole a tie pravidlá, ktoré Európska únia schvaľuje, tak stále majú pre firmy, ktoré povedzme robia biznis v Európskej únii. Majú dopad. No ale kde podľa mňa sa urobila aj trošku z európskej strany chyba pri tých rokovaniach, bolo v tej neflexibilite ohľadom ako keby deliteľnosti toho európskeho projektu. Veľmi často sa hovorilo o tom, že nemôžeme dovoliť Britom vyberať čerešne z koláča,
jednoducho všetko alebo nič, európsky spoločný trh je nedeliteľný, no a to sa bojím, že není úplne užitočný keby predpoklad pre napríklad budúcu integráciu Ukrajiny do Európskej únie. A myslím, že teraz akože veľmi viditeľne zmenili retoriku európskej inštitúcie ohľadom teda vyberania čerešničiek. Dnes ráno na Globseku prezidentka Ursula von der Leyen hovorila o tom, že teda musíme dostať Ukrajinu do spoločného európskeho trhu ešte predtým, než bude samozrejme členom Európskej únie a že musíme pomôcť Ukrajine participovať v rozličných európskych projektoch, získať možno prístup k eurofondom predtým, než bude plnoprávnym členom. A to si myslím, že je veľmi správne, len to ako keby vyžaduje si presne tú flexibilitu v rozmýšľaní, ktorá tej únii chýbala, keď sa hovorilo o Brexite. A možno by ten Brexit bol menej tvrdý vo výsledku, možno aj tá britská debata by sa menej zradikalizovala a možno dnes by sme mali konštruktívnejšie vzťahy s Britániou. Či už by bola dnu alebo von. Tak istom zmysle ako pointov tej mojej knihy je povedať, že členstvo v Únii by nemalo byť až tak veľmi binárnym rozhodnutím, že by mali existovať keby rozličné kombinácie politík a integračných projektov, v ktorých môžu členovia aj nečlenovia participovať a že jednoducho ten rozdiel medzi tými, ktorí sú dnu a ktorí sú von, by mal byť menší, než v súčasnosti je. Lebo veľmi ako keby neužitočný je ten binárny postoj práve vo vzťahu k Ukrajinám ako Ukrajina alebo na Západnom Balkáne, kde krajiny ako keby formálne sú v rokovaniach o budúcom členstve, ale jednoducho tie rokovania 20 rokov nikam neviedli a to je doteraz zdrojom takého ako veľmi, veľmi silného cynizmu v krajinách ako Srbsko. Ja to považujem za veľmi odvážny prístup, ktorý pomenúvávaš, tento policentrizmus, pretože, a to si myslím, že na to si narážal v tom Bruseli, ono to svojím spôsobom neumožňuje vytvárať tú entitu Európskej únie a predávať ju ako nejakú značku, ako jednoliatý organizmus. Napadá ma aj taká otázka, že ako ty vnímaš, že Američania sa vôbec pozerajú na Európsku úniu? Ja som bol teraz cez víkend na obede s Američanmi a oni mi v podstate vraveli, že pre nich je furt Nemec a furt Francúz a vnímajú to tak, že Nemecko a Francúzsko sa s ostatnými krajinami na niečom dohodli, že to je Európska únia. A jedna otázka je toto, ako to vnímajú Američania v inštitútoch, kde pracuješ a druhá otázka je, že čo boli tie hlavné výhrady v Bruseli proti tejto tvojej myšlienke policentrizmu? OK, najprv k tým Američanom, to je veľmi zaujímavá otázka, pretože samozrejme tým, že Európska únia je akoby sui generis, ako keby taký ako veľmi zvláštne zviera, jediné svojho typu, ako úplne niečo iné, keby oveľa hlbší integračný projekt než ASEAN alebo nejaké iné také ako regionálne pokusy, tak to je pre Američanov veľmi ťažké pochopiť. Ako veľká časť tej americkej diskusie o európskych otázkach, zvlášť pokiaľ sa bavíme akoby, že o EÚ ako takej, tak je filtrovaná tak trochu akoby britským žurnalizmom. Že proste ľudia čítajú FT, čítajú Economist, čítajú Telegraph a tak sa ako keby veľa takých tých akože britských pohľadov na EÚ dostane do európskej diskusie. No je to ako ťažké vysvetliť keby ľuďom, ktorí nemajú nejakú priamu skúsenosť s Európou. Preto sa keby replikuje prakticky automaticky taký ten ako britský euroskepticizmus napravo od stredu v Amerike a ja musím ako keby doslova kolegov ako keby z neho vyliečiť, či už VEI alebo inde. Sú také, ako, ty sa pýtaš na také, že praktické transatlantické vzťahy. Tam samozrejme, že sú otázky, kde Spojené štáty musia sa baviť aj s Bruselom, nie iba s členskými krajinami. Zvlášť teraz, keď chceme mať keby diskusie o Číne, diskusie o proste medzinárodnom obchode, tak keby ten Brusel ako je partnerom, ale nie vždy je úplne pochopené, že ako tie európske rozhodnutia sa robia a ako z toho amerického pohľadu to
proste je zdrojom frustrácie, hej, to od tej slávnej Kissingerovej otázky, že komu mám zavolať, keď sa chcem rozprávať s Európou, tak tá otázka nemá odpoveď a asi ani nebude mať. Myslím si, že v dôsledku tej ruskej invázie Ukrajiny, tak samozrejme vzrástla v Washingtone váha krajín na akoby východnom krídle NATO a Európskej únie, Polska, baltských krajín. Nie je náhodou, že krajiny ako Litva, povedzme, sa majú pomerne teda, a takú ako jastrabiu politiku voči Číne, že to nie je iba preto, že by Litva ako taká sa venovala Číne, ale preto, lebo chápu, že to je investíciou aj do transatlantského vzťahu a ako ten rozmer tej bezpečnosti to samozrejme veľmi komplikuje, pretože v tej bezpečnosti napriek všetkým aspiráciám makronovským a tak ďalej na európsku strategickú autonómiu, tak z pohľadu proste pobaltského, poľského sú to Spojené štáty, ktoré sú garantom európskej bezpečnosti, zvlášť tej východe európskej. Dnes na Globseku prezident Macron sa pýtal teda, že či sme OK s tým, aby bola európska bezpečnosť rukojemníkom amerického voliča. Čo je akože férová otázka, hej, že môžeme mať zase prezidenta Trumpa po budúcich voľbách alebo nejakého iného amerického prezidenta, ktorý bude veľmi sa pozerať skepticky na NATO a na úlohu Spojených štátov v Európe, ale si myslím, že ak sa spýtate Estónca, Poliaka, Litovca, tak oni sa rovnako, ako povedať, že ich bezpečnosť má byť rukojemníkom francúzskeho voliča, nie v nejakom smere keby zlepšením. Takže to úplne ako neodpovedá na tú otázku, ale snažím sa. Tá druhá otázka bola, že v tom Bruseli, čo vraveli oni na ten policentrizmus, tí totálni optimisti? Totálni optimisti, jednoducho sú totálni optimisti, čiže ako niekde je video môjho panelu s Klausom Velem, ktorý je ako mimoriadne sympatický, milý, inteligentný pán, ale akože jeho základná línia bola, že robíme v každom smere každý deň malé pokroky, nie je dôvod meniť kurz. Hovoril o odpovedi na pandémiu, hovoril o tom, že máme 11. 12. balík sankcií voči Rusku. A ako vyzeral ako keby spokojne. Vyzeral spokojne s tým, že ako keby tá Európska únia sa podľa jeho názoru vyvíja nejakým ako keby teleologickým smerom k tomu želanému cieľu. Ale ja si myslím, že jednoducho to tým sa nemôžeme nechať uspokojiť práve za situácie, kedy sme videli, že tie ako nenaplnené očakávania a erózia dôvery verejnosti voči elitám, medzinárodným inštitúciám sa môže veľmi ľahko obrátiť voči Európskej únii samotnej a to tým viac, čím viac sa bude keby sľubovať a nesplňovať. Ja sa s tvojou myšlienkou celkom stotožňujem z pochopiteľných dôvodov. Mám pocit, že tá snaha, ktorú by sme zjednodušene mohli nazvať ako snaha o harmonizáciu a ever closer union, je podľa mňa draho zaplatená. A môžem sa spýtať na takú otázku, ako je vôbec možné, že v rámci voľného trhu sa dohodneme o tak nepodstatnej záležitosti, ako je zákaz plastových slamiek a že či je možné, aby sa potom krajiny medzi sebou dohadli na iných pravidlách voľného trhu. Napríklad iných požiadavkách na kvalitu materiálov použitých, alebo napríklad teraz recyklácia plastov, ktorá predsa len má iné náklady v krajinách, ktoré majú vybudované spaľovacie zariadenie a bežne to spaľujú, zatiaľ čo u nás také ešte niečo nie je. Tak že kde by bola hranica na tom spoločnom trhu medzi tým, čo je direktívne nastavené a tým, čo si dohodnú štáty? To je výborná otázka, na ktorú si myslím, že nie je nejaká jednoduchá odpoveď. Akože teraz tak musím povedať takú vec, že čo zmenilo moje myslenie o európskom projekte, bolo to, že keď som pochopil, že jednoducho taká tá tradičná libertariánska predstava, že na slobodný obchod stačí iba že jeden kus papiera, kde povieme, že bude slobodný obchod, tak jednoducho, že tá predstava je naivná vo svete, kde existuje regulácia. Pretože to, že sa zbavíme colných bariér, tarifov, kvót, vôbec neznamená, že budú tovary, služby
kapitál prúdiť medzi krajinami, pretože jednoducho rôznorodosť regulačných rámcov môže fungovať ako úplne ekvivalentná bariéra bežného protekcionizmu. No a otázka je, že ako si s takýmito bariérami poradiť. A Európska únia skutočne akože zo svetového hľadiska unikát v tom, že ide asi o akože najhĺbšiu formu ekonomickej integrácie, ktorá existuje mimo kontext centralizovaného alebo federálneho štátu. Že spoločný trh akože v Spojených štátoch medzi americkými štátmi je určite akože hĺbší a tesnejšie integrovaný, ale jednoducho Spojené štáty sú akože Spojené štáty, kde má federálna vláda kontrolu nad 25% HDP a tak ďalej. Jednoducho Európska únia je stále plus minus ako keby voľnou asociáciou členských krajín a niektoré teda už sa rozhodli odísť a iné nečlenské krajiny sú toho súčasťou. Takže akože ide o celkom akože značný výdobytok. No a tá Európska únia k tomu pristupovala dvoma spôsobmi. Jeden bol harmonizácia. Hej, že tak napíšeme namiesto 27 rôznych regulačných rámcov iba jeden. A to dlhé roky potom z toho vyliezali také strašne zložité, strašne že ťažkopádne technické proste dokumenty, ktoré regulovali všetko od zakrivenia banánov a tak ďalej na európskej úrovni a ľudia sa z toho smiali častokrát oprávnene. To je do značnej miery minulosťou, ako keby minimálne v tom takom tom karikovanom význame. A to, čo je skutočne akoby dôležitou súčasťou toho projektu, je keby vzájomné uznávanie si štandardov a noriem. To bolo akoby výsledkom rozličných tých súdnych rozhodnutí, Cassis de Dijon a Dassonville bol taký slávny, ako keby súdny prípad na Európskom súdnom dvore. No a, ale akým faktom je, že jednoducho vzájomné uznávanie si štandardov funguje iba vtedy, pokiaľ tie štandardy nie sú až tak veľmi rozdielne. Inak to proste začne byť politicky nepriechodné. Takže odpoveď na tú tvoju otázku podľa mňa akože je v konečnom dôsledku akože odpovedou politickou, ktorá závisí na politickej výbušnosti ako tej danej otázky, že niekde ako keby tých spoločných pravidiel, ako keby nejakých explicitných harmonizovaných potrebujeme relatívne málo. Niekde ich potrebujeme o dosť viac. Ako keby dôvodom, prečo nemáme stále funkčný spoločný trh v službách, je, že jednoducho regulácia služieb je niečo, čo z politického hľadiska je ako keby dôležitou súčasťou takého toho ako keby nášho národného ako sociálneho kompaktu. Hej, keby akože Francúzi mali dovoliť proste rumunským kamionistom obsluhovať cesty v rámci Francúzska, tak by to keby z hľadiska politického nedopadlo dobre. Akože krajiny, ktoré chcú ísť nad rámec tých európskych pravidiel, ako samozrejme môžu, ale musia tak robiť nediskriminačným spôsobom. Hej, to je, čiže keby únia proste veľmi ekologicky ako zameraných krajín sprísniť štandardy na slamky, tak môžu, ale súčasne nemôžu vylúčiť zo svojho trhu slamky z iných členských krajín únie. A tam si myslím, akože tá deliaca čiara sa dá niekde narysovať, no bude vždy trochu iná v závislosti od kontextu. Lebo nás akože chceme, aby pre mňa skutočne ten spoločný trh a tie štyri slobody sú ako keby živým, bijúcim srdcom európskeho projektu. Ja veľmi škaredo som sa pozeral, keď že Slovensko, Polsko, iné krajiny teraz ako jednostranne zakázali dovoz ukrajinského obilia bez ako akéhokoľvek nejakého akože legálneho procesu, pretože to okrem iného proste je ako úplne ako priamo akože challenge tomu systému. Nebol to len šikovný nástroj, ako získať peniaze z Bruselu? No bol, ale presne toto je niečo, čo nechceme, aby tie krajiny robili, pretože pokiaľ budeme všetci vedieť, že to sa vyplatí robiť tým vládam, tak sa s tým trhom môžeme skoro rozlúčiť. Ja mám poslednú takú filozofickú kritickú otázku. Nie je Európska komisia a Brusel, ktorý leží na 200 miliardách eur ročne, nemá on vyjednávaciu pozíciu, ktorou dokáže ovplyvňovať to, kde si štáty medzi sebou budú dohadovať veci. Na jednej strane
Že to nebude ochotný finančne podporiť, že ten rozpočet to neumožní. Na druhej strane bude, povedzme, nejakým spôsobom penalizovať tie krajiny, ktoré odmietli návrh spoločnej cesty a nakoniec si dohodli vlastnú cestu. Áno, ako, áno, a to si myslím, že v konečnom dôsledku je akože v poriadku, že ten európsky rozpočet je založený na ako príspevkoch členských krajín. Tie krajiny, ktoré do toho vkladajú viac, samozrejme, že ich hlas a ich ako vyjednávacia pozícia je silnejšia ako krajín, ktoré z toho rozpočtu viac berú. Ja si myslím, že dôležité je ale akože byť nejako transparentný v tom, že je to ako politická otázka, nie technická. Ako teraz sme mali proste debatu v Európskej únii o právnom štáte, o stave proste právneho štátu krajina ako Polsko a Maďarsko. A tam sa vytvárali také akože chybné očakávania, ako keby išlo o nejaký technický problém a máme nejakú procedúru podľa článku 7 a jednoducho sa stlačí gombík a problém sa vyrieši, ale jednoducho tá Európska únia není akože nejaký deus ex machina, ktorá by vstupovala zvonku do tých rozhodnutí členských krajín a ona je sama ich produktom a jednoducho stále ide o asociáciu suverénnych krajín a musí sa podľa toho správať v tom zmysle, že jednoducho áno, akože môže mať že politickú leverage nad krajinami, ale ako tie krajiny tiež môžu povedať nie. A ako v konečnom dôsledku buď akože to je slobodná asociácia krajín, alebo to nie je. V tejto chvíli to stále je a ja by som to tak chcel zachovať. Mám ešte, mal som teda na mysli ešte jednu otázku, ale dúfam, že ju položí niekto z vás, že čo by obsahovala kapitola, ktorú si nestihol napísať do tej knihy. Ale tým som chcel povedať, že ja myslím, že tých našich 48 minút uplynulo, čo som sľuboval. My máme jeden mikrofón, to je jeden z týchto, nemáme už handku. Alebo, áno. Ja skladám, neviem, či ide. Aha. Takže toto sa dá použiť bez kábla. On ten kábel je dlhý, takže... Hej. Ja by som ťa, Paška, poprosil, keby si mohla tento mikrofón zobrať. A kto má otázku, že by k nemu prišiel a tú otázku položil. Ja by som vás poprosil len stručne povedať nejak svoje meno a pokiaľ chcete aj nejakú afiliáciu, poď tu na bližšie, pretože kolega Fukač sa určite chce niečo spýtať ako prvý. Stačí, tak? Jasne. Ďakujem za slovo a veľmi zaujímavú diskusiu. Mne sa veľmi páči taký ten koncept policentrické európskej integrácie alebo nejakého združenia slobodných štátov. Avšak mal by som takú trošku kritickejšiu otázku. Nemyslíte si, že teraz za von der Leyenovej a súčasného volebného obdobia sa trochu kvalitatívne zmenil governance Európskej únie a Európskeho priestoru? Konkrétne mám na mysli napríklad plán obnovy, kde ako kľúčové reformy alebo policy choices národných štátov sú pomerne intenzívne pripomienkované a šejpované napríklad SG Recover na európskej úrovni. To je nejaký jeden príklad, kde proste tá bruselská úroveň pomerne intenzívne vstupuje do toho, aké verejné politiky členské štáty vykonávajú. A potom asi druhý príklad by bol taký, v súčasnosti na bruselskej úrovni počujeme diskusiu o tzv. Twin transition, takže zelená tranzícia a digitálna transformácia, ktorá by mala podľa nich ísť ruka v ruke. A v týchto diskusiách, teda najmä Európska komisia v rámci Trade and Technology Council práve so Spojenými štátmi sa snaží vystupovať jednoliatým hlasom, ako keby bola entita sama o sebe. A častokrát nie úplne počúva názory členských štátov. Tak moja otázka by znala tak, nejdú tendencie, práve tieto tendencie práve proti nejakej vízii policentrickej Európskej únie. Díky. Vynikajúca otázka. Aby som odpovedal tú prvú
časť otázky, akože čo najviac priamo, ako sa dá, tak ja musím povedať, že samozrejme ako istá zmena tu je, ale ja neviem, že či sa dá nazvať tá zmena ako keby zlomovou, v tom zmysle, že v minulosti sme mali podobné situácie, ako keby, že mikromanažovania domácich politík, napríklad teda v oblasti akože fiškálnej, čím sú tie fiškálne pravidlá zložitejšie, tak tým viac sú akoby národné rozpočty mikromanažované tiež expertami z komisie. Ako, ono, ten fond obnovy a rastu je zase tak, že balík peňazí, ktorý ako vzhľadom k európskemu hrubému domácemu produktu je relatívne skromným balíkom peňazí. Členské krajiny sa rozhodli, že do toho tieto peniaze do toho fondu dajú. S tým delegovali na komisiu úlohu ako keby manažovať to, ako a na čo tie peniaze budú minuté. Čiže z tohto hľadiska akože je to všetko v poriadku. Akože moja preferencia je bolo pre systém, ktorý by možno tie peniaze minul inak. Akože ak sa nás zaujíma zelená tranzícia, tak by som si chcel oveľa viac peňazí proste do výskumu a vývoja ako technológií, ktoré sú scalable, než do opäť akože mikromanažovania akože drobných akože industriálnych politík a toho, čo tá komisia robí, ale opäť akoby teda, že kumulatívna škoda spôsobená mi príde ako relatívne malá, zvlášť situácii, kedy tie členské krajiny vždy si môžu povedať, že im to za to nestojí tie peniaze, ak by na to prišlo. Že ako nevidím to ako kvalitatívny skok oproti tomu, čo vždy ako keby v tom európskom rozpočte existovalo. Že také nejaké kondicionality spojené s eurofondami tu vždy boli, že komisia vlastne hovorila, že na čo to môžete minúť, na čo nie a ako to miniete. A ako proste teraz ako keby k tomu bežnému európskemu rozpočtu je tento balík peňazí navyše, ale stále ide akože pomerne akože skromný balík peňazí relatívne k tomu, čo míňajú národné vlády. Takže to ma nutne akože zo sna nebudí. Tá otázka o transatlantických vzťahov a obchodných, akoby komisia hovorí v mene Európskej únie na akoby tej svetovej scéne v obchodných vzťahoch, to je ťažká otázka. Ako na jednej strane chceme, aby nie je mysliteľné, aby to bolo akokoľvek inak, pokiaľ chceme mať spoločný európsky trh a súčasne chceme liberalizovať obchod s tretími krajinami. Hej, že nemôžu v tomto iniciatívu ako keby zobrať na seba to 27 krajín a robiť to po svojom. Na druhej strane, ako vždycky tam je brzdou to, že jednoducho môže Európska komisia vyjednať niečo alebo pustiť sa do niečoho, čo sa nestretne s pochopením členských krajín a keby na tom pohorel, povedzme, TTIP a dohoda s Kanadou narazila na problémy, podobne dohoda s Mercosurom, takže tam ako keby nemám nejakú akože jasnú odpoveď na to, ako to je proste jedno z tých akože napätí, ktoré v tej európskej akože konštrukcii vždy podľa mňa budú, že na to nemáme akoby nejaký akože jednoduchý ako inštitucionálny fix. Ja, ak dovolíš, sa ešte spýtam, že či pri pláne obnovy ani tak nejde o tie peniaze, ale je to víťazstvo totálnych optimistov, lebo sa im podarilo presvedčiť členské štáty, že Európska únia môže vydávať dlhopisy. Áno. Áno, akože za cenu toho, že ten krok ako, že ide, ako, zase ide akože, fakt, že malú sumu, ako z nejakého ako relatívneho hľadiska k tomu, že koľko míňajú a požičiavajú si členské krajiny a koniec koncov aj únia samotná. Takže nie som z toho precedensu nadšený. Je možné, že budeme o tom precedense čoskoro počuť, zvlášť za situácie, kedy vieme si predstaviť situáciu, kedy členské krajiny sa dostanú do finančnej ťažkosti a na rozdiel od roku 2013-2014 nie je tak ľahké pre Európsku centrálnu banku jednoducho fungovať ako backstop, pokiaľ súčasne chce znižovať infláciu.
Takže to je ako, áno, to je pravda. Moja predpoveď je, že pokiaľ by k takejto nejakej diskusii seriózne došlo, že by bolo treba sanovať nejakú ako európsku ekonomiku a hovorilo by sa, že poďme teda urobiť ako z národného dlhu dlh európsky, tak by išlo o niečo tak politicky toxické, že by sa to vypomstilo spôsobom ešte škarečím, ako sme videli proste okolo toho roku 2013-2014. Mm-hmm. Nech sa páči, zvinite ruku ďalšie otázky. Ďakujem, môj meno Dušan Michalík, chcel som vás pýtať dve také otázky. Poprvé, čo sa také bezpečnosťou spojené s politikou a s hospodárstvom, je, že je vojna na Ukrajine, mne sa stále zdá nejak, že Európa nejak stále taká prispatá, okrem teda východnej časti, že my tu riešime nejaké Euro 7, ja neviem, nejaké emisie, toto, takéto veci. A pritom napríklad zbrojovky majú problém získať dôvery na rozbeh obranného priemyslu, lebo nesplňujú nejakú udržateľnosť, čo by pripadá úplne absurdné, že to je úplne mimo reality, teda hlavne na východ, teda na západ, ale na východ Polsko, po Baltia, tak to sa trošku inak k tomu správa, to je jedna vec. A že prečo stále Európe nechápeme, že USA majú prvoradne problém s Čínou, že to si rieši a my by sme si mali pririešiť to Rusko. Že akože prečo stále, síce pán Macron ponadáva, že pán Trump niečo od nás chce, plyn a tak ďalej, ale pritom vlastne sa stále spoliehajú na ten USA. A preto je logické, že ekonomicky by sme mali byť nadviazaní tým, kde sa im to bezpečnosť spojí. Mm-hmm. Ďakujem. Ja nebudem s vami v tomto polemizovať, ako počuli sme od nemeckého kancelára dva dni po invázii, že teda nastalo Zeitenwende, akoby historický zlom, nová éra, všetko bude inak, ako veľmi málo sa od toho času v Nemecku ako reálne pohlo v tomto smere. Dnes tu bol prezident Macron, ktorý ako keby sa snažil ponúknuť takú víziu, že teda mali sme vás počúvať, mali ste pravdu o Rusku, o tom, aká je to hrozba, ale to boli opäť akože veľmi pekné slová. Ako nevidím akoby dôkaz o tom, že by sa niekde akože strategické priority francúzske posúvali. Ja si myslím, že to je akoby tá realita tej európskej rôznorodosti, s ktorou tak trochu musíme žiť, že možno ako mám taký ako rozpísaný článok, ktorý som nikam neposlal o Nemecku, ktorý hovorí, že možno sa musíme zmieriť s tým, že Nemecko je také, aké je, povojnové, pacifistické, že jednoducho mali akobyže skúsenosť so svojím militarizmom a možno sa toho vlastného tieňa boja tak veľmi, že z neho nikdy nevystúpia a my sa musíme podľa toho zariadiť. A takže pre východnú Európu si myslím, že ten transatlantický ako keby vzťah je kľúčový jednoducho z pohľadu akože estonského, poľského. Akože oni sa ako spoliehajú na to, že ten článok 5 funguje, a on funguje teda, akože Putin zaútočil na Ukrajinu, lebo nebola na to, nezaútočil na balské krajiny, ktoré sú na to. A ten článok 5 ako stojí a padá na americkej ochote ísť bojovať o Európu a z rôznych dôvodov sa, povedzme, z toho poľského, estonského pohľadu tá americká ochota javí byť tu kredibilnejšia než ochota nemecká alebo francúzska. Z toho pohľadu také tie reči o európskej strategickej autonómie, že musíme Európania zobrať veci do vlastných rúk, ako mi prídu trošku také neplodné, pretože jednoducho ako Európania vidíme tieto veci veľmi rozdielne. A zatiaľ čo akože poľské výdaje na obranu proste rastú cez strechu ako hore a proste kupujú zbraňové systémy ako môžu, akože nevidíme proste tú istú urgenciu inde a ako bohužiaľ to je realita, akože nevieme proste pretvoriť Francúzov a Nemcov do niečoho, čo nie sú. Preto si myslím, že jednoducho, ak chce byť Európska únia akože nejaký akože úspešná platforma pre bezpečnostnú spoluprácu, tak to bude musieť byť taká spolupráca, ako už teraz vidíme, keby medzivládna, ad hoc, v rámci toho tzv. Peska, nie také nejaké že sny o keby európskych ozbrojených silách, ktoré boli pod kontrolou európskych inštitúcií. Jednoducho to je veľmi neatraktívna ponuka pre krajiny, ktoré veľmi rozhodne potrebujú
vidieť na svojom území ako Američanov, tak Britov a spoliehajú sa na nich ďaleko viac, než sa spoliehajú na tie kontinentálne západoeurópske krajiny. A nemali by sme z USA viac obchodovať? Ako to bola tá druhá? Mali, hej? No áno, podľa mňa je veľkým nešťastím, ako viacero teda veľkých nešťastí za ostatné roky, ako pozorujem, jedno je ako taký ten návrat ako ťažkopádnej priemyselnej politiky protekcionizmu na oboch stranách Atlantiku. A druhá vec, že ide ruku v ruke s takým narcizmom drobných rozdielov, že jednoducho Američania majú svoj Inflation Reduction Act a svoj CHIPS Act, potom Európania majú svoj CHIPS Act, že proste bez toho, aby sme o tom nejako extra rozmýšľali, tak sa keby už fragmentuje to transatlantické spojenectvo. Zatiaľ čo, keby sme akože, fakt, že boli seriózni v tom, že chceme kebyže nútiť Čínu k tomu, aby akože plnila naše štandardy, tak by sme sa mali predovšetkým dohodnúť, akože my, Američania a Európania, na tých štandardoch, ktoré chceme, aby Čína plnila. A to jednoducho sa nedieje. Ja poprosím otázku z tohto radu. Nech sa na mne hlasí tu na len ten stredný. Takže nejaké ľavicové otázky, prosím vás. Nenájde sa nikto. Pravicové otázky by neboli. Takže musím povedať, že ako moderátor ste ma sklamali. Ja som chcel, aby ste položili tú otázku, ktorú som... To bola tá, čo si chcel položiť? To bola tá, že ktorá je tá nenapísaná kapitola, ktorú teraz po dopísaní tej knihy vraví, že ešte toto som tam mal dať? Neviem, či mám takú nenapísanú kapitolu, ale podarilo sa mi s tou knihou taká vec, že ja som ten rukopis odovzdal 14. februára 2022 a je potom tak, že úchytkom sa spomína v tom rukopise pôvodnej verzii, že napätie na hranici Ruska s Ukrajinou a potom teraz som akože v hodine 12. predtým, než to išlo do nejakého toho publikačného procesu, si to vypýtal naspäť a strávil mesiac a pol ako prepisovaním časti tej knihy, ale musím povedať, že ten môj ako prvotný úsudok asi ostal potvrdený, že ja som hovoril, že napriek tej ruskej hrozbe ako je ťažké si predstaviť, že by tie rozdiely medzi európskymi krajinami v tom, ako vnímajú povedzme ruskú hrozbu a bezpečnostné otázky širšie, že by jednoducho zo dňa na deň zmizli. A myslím, že bola taká veľká eufória po tom Zeitenwende prejave Šolcovom a videli sme teda tie balíky sankcií, ale myslím si, že tá európska realita toho akože nesúhlasu a také ako fragmentovanosti jednoducho stále existuje. Stačí sa pozrieť do Maďarska, stačí sa pozrieť na tú neistotu, ktorá vládne na Slovensku ohľadom toho, kam sa v týchto otázkach v septembri posunieme. Dobre, tak ešte. Tak ja som pôvodne iba chcel dať nejaký follow-up plánu obnovy, lebo ja som nemal na mysli tak konkrétne ako alokáciu v zmysle peňazí, ale v zmysle toho, že ten plán obnovy je nadraftovaný tak, aby preklenoval viaceré volebné obdobia. Tým pádom a zároveň mnoho členských štátov naviazalo mandatórne výdavky napríklad na kľúčovú infraštruktúru do plánu obnovy. Takže nie som si úplne istý, či tie nové vlády budú mať takú možnosť v tom, aké policy si vyberú a nevyberú. Lebo proste dostanú sa k moci, budú vidieť, že máme tu napríklad výdavky na základné registre alebo na iné mandatórne výdavky a proste túto reformu budeme musieť vykonať. A ešte keď som tak nad tým rozmýšľal, tak možno plán obnovy ako taký nemá až takú, povedzme, vysokú sumu, aj keď podľa mňa je dosť vysoká, hlavne je tam ten kvalitatívny skok z toho, že ako európske spoločenstvo by sme sa spoločne nemali zadlžovať k tomu, že zrazu máme spoločný dlh a máme nejaké policy choices, ktoré sú ako mokrým sumu úradníkov, kde proste sme si vybrali nejakú sumu a potom sme sa rozhodovali o tom, ako ju vlastne minúť. Ale ruka v ruke s plánom obnovy ešte ide tzv. Repower EU, ktorý je mierený práve na zelenú transformáciu, energetickú konkrétne. A
ešte keď som tak nad tým uvažoval o nejakých trendoch, ktoré idú proti policentrizmu v súčasnosti a na ktoré som zabudol, tak som si na to spomenul, keď ste spomínali práve tú ťažkopádnu industriálnu politiku. V súčasnosti, ako v Bruseli debatujú o takých dvoch konceptoch, jeden je otvorená strategická autonómia, čo skôr presadzujú ako tie menšie členské štáty, že proste jasné, chceme nejaké kľúčové veci vyrábať túto, ale zároveň nechceme nejak naštepovať transatlantický vzťah. A potom je ten koncept tej suverenity francúzského charakteru, že máme ChatGPT, čo má OpenAI, tak musíme si to zadotovať a urobiť na európskej úrovni. Ale dopadne to, ako keď sme sa snažili urobiť európsky Google. Proste asi to nevíte. Tak moja otázka by smerovala k tomu, že keď vidíme, ako tieto rôzne kvalitatívne zmeny a nové programy, ktoré vznikli počas komisie von der Leyenovej, je nejaká nádej vrátiť sa k tomuto policentrickému modelu? Nie je to len nejaká ako intelektuálna vízia, ktorá proste nemá oporu v nejakých tých trendoch, čo vidíme na európskej úrovni. A je proste musíme brať do úvahy to, že nám odišli Briti, takže ako na Rade Európskej únie nejaký ten liberálny hlas oslabil, keďže proste už sú to hlavne tie malé exportne orientované ekonomiky, ako tu rady proste si opakujeme. A zároveň proste Nemci pri súčasnej vláde nie sú moc schopní oponovať takýmto protekcionistickým opatreniam, ktoré navrhujú napríklad Francúzi. Tak to by bola moja otázka. To bol tvoj príspevok. Nie, ja si myslím, že ako tá Európska únia nie je a nemôže byť nejaké fundamentálne iná, než sú tie členské krajiny. Čiže ako hovoríte, že pokiaľ ako sú klasicky liberálne hlasy v menšine, no tak aj potom tie výsledné politiky tak vyzerajú. Akože ja nie som fanúšikom jednoducho áno, tohto závodu, že kto bude mať ako keby väčšiu a hĺbšie zasahujúcu priemyselnú politiku a čím viac toho, aby sme vyrábali. To ja si myslím, že naopak musíme mať, aj pokiaľ teda chceme pristupovať ako keby k nejakému reshoringu nejakých výrob sem alebo teda na bezpečné miesta, tak musíme mať veľmi limitovaný list toho, že kde to dáva zmysel a byť ako keby veľmi transparentný s tou tým, že kde tá politika končí, nie takýmto ako keby open-ended spôsobom, akože Francúzi, keby mohli, tak vyšorujú úplne všetko, že podobne ako v otázke tej energetickej transformácie, ja by som chcel vidieť, že oveľa menej ako keby takého toho mikromanagementu, oveľa viac, akože moja proste idea klimatickej politiky je povedať, že OK, že ak si myslíme, že emisie uhlíka vytvárajú nejakú externálitu, tak ju treba naceniť, a treba jednoducho nechať, a teda treba investovať peniaze do výskumu a vývoja, to je ako zase pozitívna externalita, a potom tako, že tí trhoví aktéri zistia, že ako na to, zatiaľ čo máme, že také akože pokusy proste nejaké nie úplne dokonalé technológie, ako keby scaleovať a nie vždy to dobre dopadne. A to bude, ako to sa bojím, že bude výsledok týchto politík, že jednoducho budú zase akože veľké sľuby o niečom akože spoločnom európskom a tá realita nebude ako keby žiť ako nedosiahne ako keby tie meritka tých očakávaní. Ešte akože tá ako ešte krátka odpoveď na tú úvodnú otázku o Fonde obnovy a rozvoja a o tom, že ako zavezujúce tie rozličné ako keby kondicionality a mandatórne výdaje a všetky ako tie zmeny, ktoré nastali vo verejnej politike v dôsledku tých schválených plánov sú pre budúce vlády, ale ako to je v poriadku, akože nie som toho nutne fanúšik, aj keď ako nemám na to, ako nechcem ako teraz
predstierať, že mám expertizu v niečom, čo nemám, ale to je akože v zásade pravda ako keby o čomkoľvek, čo vlády robia dlhodobo, hej, že národné vlády tiež robia akože nejaké dlhodobé rozhodnutia o investíciách do infraštruktúry, do všeličoho iného, ktoré idú nad rámec jedného volebného obdobia. Samozrejme z hľadiska že nejakože čisto politicko-právneho, že nemôže nejaká zvolená vláda alebo parlament zaviazať budúci zvolený parlament alebo vláda, aby tak, sa rozhodnutie nezmenila. A to je trošku rozdiel, že aj eurofondové obdobie má 7 rokov, alebo na Slovensku aj 9, ale plán obnovy má milníky, zákony, ktoré musíš prijať s konkrétnym znením. A že vlastne zavezuješ druhú vládu, ktorá s tým nemusí súhlasiť, že musí prijať takúto legislatívu. Nie je to len o čerpaní, ale aj o tých povinnostiach. Dobre, ale ako však členstvo sme zaviazaní tiež akože prijímať rozličné kusy akože legislatívy. Čo sa stane, pokiaľ by tie krajiny neprijali tú legislatívu? Nedostanú peniaze, nie? Takto, akože my sme povinni dodržiavať už existujúcu legislatívu. Ano? Priamo to, či Únia pošle na základe nejakej žiadosti o peniaze tú platbu, tak to je na základe viac menej splnenia účtovných parametrov minutia tých peňazí. Ale teraz, ak parlament nepríjme legislatívu, ktorá nie je transpozíciou európskej legislatívy, ale môže byť naša vlastná, keď to poviem príklad, reforma poskytovania dávok v sociálnych službách, hej? Túto legislatívu musí budúca vláda prijať na to, aby sme mohli dostať peniaze na rekonštrukcie a zazelenenie domov sociálnych služieb. Že je to trošku iné, ako sú tie eurofondy. Akože je to taká akože hĺbšia, otravnejšia, ako mikromanažujúca kondicionalita. Tak to vidia. Áno. Opäť, akože nie som toho nutne fanúšikom, ale skôr mi to pripadá ako keby možno, že ako prehĺbená verzia toho, čo už existuje, než ako niečo fundamentálne nové. Mm-hmm. No, o tom by sme mohli spraviť jeden ďalší večer. Ja len na margo plánu obnovy pripomeniem, že on vlastne vznikol ako podpora hospodárskeho rastu po covidovej kríze. A ten plán obnovy je tak úspešný, že Nemecko má za sebou 2,4 roky v recesii. A obávam sa, že keď si Nemecko kýchne, tak tá recesia dorazí aj na Slovensko. V Čechách ju už v podstate majú, oni sa z covidu ešte nedostali. A ten náš plán hospodárskeho rastu je viac menej dosť slabý. Ak môžem inak na to iba takú akože drobnú akože historickú poznámku, že to je tiež jedna z tých vecí, že keď akože Európania sa snažia opičiť po Spojených štátoch akože spôsobmi, ktoré jednoducho nereflektujú tú odlišnú realitu. Že to, čo sa stalo, keď vypukla pandémia v Spojených štátoch, bolo jednoducho obrovský strach o to, že keď teraz povieme ľuďom, že musia ostať doma, tak prídu o prácu a vieme keby z veľkej literatúry o trhu práce, že hneď ako sa tie vzťahy medzi zamestnancami a zamestnávateľmi akože pretrhajú, tak je veľmi ťažké to zlepiť dokopy. Že to by znamenalo naozaj, že hlbokú recesiu. Takže kongres na nadstranickej úrovni demokratie, republikáni, Trump, vtedy prezident, ako rozhodli minúť proste trilióny. Inak tam tie číslo bilióny, bilióny. V tej angličtine 2 bilióny ako dolárov. To bolo, že pred koncom marca to bolo podpísané Trumpom ako tá legislatíva a tie peniaze, že pre peniaze proste hneď akože v apríli išli von. To bol ten ako Paycheck Protection Act, že ľudia proste dostávali ako keby peniaze od federálnej vlády na zamestnancov, ktorí nič nerobili. Ale to bolo ako v tom americkom kontexte úspešné, že tam bol ako keby hlboký hospodársky prepad a hneď sa to vrátilo k hospodárskému rastu tým, že tí zamestnanci boli tam kde boli. No, ako niektoré európske krajiny skúšali robiť niečo podobné, no ale v podstate takže v máji, v apríli sa začalo hovoriť, že musíme robiť to, čo robia Američania na európskej úrovni, musíme sa na to požičať ako Európska únia a potom sa akože o tom jednalo do decembra. Čiže to akože urobilo figu akože na prekonanie toho ako keby toho dočasného ako keby ochromujúceho efektu tej pandémie a tých lockdownov a toho, že ľudia prichádzali o prácu, ale ako keby viedlo to teraz k takémuto akože 7-ročného proste centrálnemu plánovaniu, tak povediac. Tam je ešte zaujímavé, že keď som sa ľudí z komisie pýtal, že prečo na zelené politiky má ísť v rámci plánu obnovy 37%.
Tak tá odpoveď bola taká, že Únia mala plán pôvodne 40%, z iných programov išlo už, neviem, 13%. A aby sa splnil ten cieľ 40%, tak im vyšlo, že z plánu obnovy musí ísť 37%. Takže to bola vyslovene úradnícka tabuľka, úradnícka stratégia, naplniť nejaký starší cieľ, moc to nedávalo zmysel, ale tak to nakoniec skončilo a tu nás sa potom vymýšľalo to, ako tých 37% naplniť a teda, že budeme policajtom kupovať elektromobily, čo nie je ako primárne optimálna voľba. Ja som sa chcel spýtať ešte jeden malý detail, možno, že to budeš vedieť, ale to už je trošku odbočujem od európskej debaty, že vraj slovo miliarda do Európy vybojovali alebo pretlačili Francúzi. A ináč, že v mnohých iných jazykoch je proste akoby milión, miliarda, respektive milión, bilión, trilión, ale Francúzi nám to tu pokazili tým slovom miliarda, že aj vo francúzštine je miliarda. Vo francúzštine je to ako v slovenčine, ale neviem, že či oni sú zodpovední za to, že to aj my tak máme. Či je to teda korelácia alebo kauzalita, to neviem. Možno sa to naučili od nás, kto vie. Hej. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť. Daliborovi ďakujem za toto, musím tu naspomenúť moju bratovú frázu, intelektuálne dobrodružstvo. Dúfam, že to bolo pre vás prínosné a tí, ktorí tu máte knihu a kúpili ste si ju za $103, tak Dalibor vám ju rád podpíše. A ďakujem mojim kolegyniam za zorganizovanie tohto príjemného podujatia, za skvelý zvuk a teším sa na stretnutie s vami do budúca. Ja tiež veľmi ďakujem, ja poviem, že...